Maybe I didn't treat you quite as good as I should have. Dnešný deň, masaker, od rána chaos, stres a panika, teraz konečne chvíľka voľna. Ženia spí, takže čo vám poviem, sedím a čakám posledných 45 minút slobody. Obidvom im prajem zdravie na prvom mieste, veľa šťastia, veľa lásky, nech im vydrží celý život. Nech sa majú dobre, nech im hlavne zdravie slúži a veľa detí. Takto sa tu predstav Las Vegas, my dvaja a Elvis pred nami. V prvom rade zdravie, šťastie, vzájomná úcta a spokojnosť. Veľa toho zdravíčka nenabímaní. Aby bol Miro stále taký strelený a stále mal silu rozospievať. No máme pobrať, ale bola to čistá hystéria. Tak... Masaker. Aby boli šťastní spolu a aby ich ten humor neprešiel, lebo to je veľmi dôležité. Veľa lásky, pohody, tolerancie. Aby Mirko stále rozosmieval a držali za ruku celý život. Mirko a Zuzka, k vašej svadbe veľa lásky a humoru vám. Veľa šťastia vo vašom spoločnom živote. Aby ste v zdraví a v šťastí sa dožili veľa rokov spolu. Hlavne veľa lásky, šťastia, pretože všetci sme narodení z lásky. Aby ste vykročili do spoločnej cesty životom tou správnou nohou. Zuzka, Mirko, prosím vás, buďte spolu šťastní. Len všetko to najlepšie, hodne zdravia, klasiku, peňazí a zdravých detí, aspoň 3. Aby sa ľúbili a rozumeli si a aby boli šťastní. So smiechom a s radosťou a s veselosťou v ďalšom živote. Mali aj nejaké malé lišťatá, alebo Fox Junior. Hlavne veľa lásky a trpezlivosti. Aby boli stále takí šťastní každý deň o hocikoľko rokov neskôr ako dnes. Lásky, zdravia, šťastia, Božieho požehnania a sexuálnej sviežosti. Veľa detí, ako Zuzka povedala, že už nejde piť, ale kojiť. A nech sú stále takí veselí ako dneska určite. Večer bol fantastický deň, nielen večer. Všetko bolo super, ženich povedal áno, všetci ľudia sa bavia. Ja ďakujem veľmi pekne všetkým zúčastneným, aj za prácu, aj za zábavu. Tak, ďakujeme pekne. Ďakujeme.